1968. To je rok, do ktorého sa presunieme prostredníctvom prvého podujatia druhého ročníku tradičnej minisérie F1 Classic. Vítajte na pôvodnom takmer 15-kilometrovom okruhu Spa-Francorchamps. Ten bol nadizajnovaný pred viac ako 101 rokmi. Trať spájala dediny Melmedy, Stavelot a Francorchamps. Rekord okruhu zaznamenal Henri Pescarolo v roku 1973. Sezóna 1968 bola 19. ročníkom Formuly 1. Skladala sa z 12 podujatí. Na jej konci sa stal šampiónom Graham Hill. Do posledných pretekov bojoval s ďalším veľkým menom Jackiem Stewartom. Veľká cena Belgicka bola štvrtým a svojím spôsobom prelomovým podujatí sezóny. Ferrari totiž to napodobnilo Lotus z predchádzajúcej veľkej ceny a namontovala na auto Chrisa Emona prvýkrát prítlačné krídlo. Jeden z troch Novozélandianov v poli získal pole position s náskokom 3,7 sekundy. Na svojho tímového kolegu Jackieho Xa, ktorý nemal toto krídlo, získal takmer 6 sekúnd. Ostatné týmy priniesli krídla hneď o 2 týždne neskôr do Zandvoortu. Cieľi veľkej ceny Belgicka 1968 bolo iba 5 aut, z toho 3 v kole s víťazom. Po 28 kolách sardoval Bruce McLaren pred Pedrom Rodriguezom a Jackiem Xom. Veľká cena Belgicka sa konala 75 rázy. Historicky najúspešnejším pilotom je Michael Schumacher so 6 triumfami. Spomedzi tímov sa tu najviackrát radovalo z víťazstva Ferrari. Zaznamenalo celkovo 18 triumfov.